baristu som začal v roku 2010. No, po ukončení gymnázia som sa nedostal na vysokú školu, vlastne, no na vysokú, na medicínu konkrétne som chcel ísť a nepodarilo sa mi. Potom som vlastne skúsil nejakú inú cestu si nájsť, dočasnú som si vtedy ešte povedal, že tak som sa rok zamestnal u nás v dedine, v Klasove, pri Nitre, v jednom penzióne. Ako čašníckú robotu som si našiel a vyskúšal som si to, že dočasne, či mi to bude vyhovovať. A po nejakom pol roku, roku ma to až tak začalo baviť, nie, akože tedy ešte tak konkrétne to čašníctvo, ale neskôr ma chytila tá káva trošku viac, lebo mal som jedného nespokojného hostia, ktorý si objednal espresso, ešte vtedy akože picolón sa nazývalo. Teraz by som už povedal, zrejme nebol až taký veľký expert, ale proste chcel to jeho picolo vlastne, espresso. A bol nespokojný. A bohužiaľ som ho nemohol uspokojiť proste, aby bol nejaký spokojný. Troška ma to začalo tak aj jedovať, že proste prečo by som to nemohol spraviť lepšie, tak ukončil som si tú smenu vlastne, tak ja už som nejak neuspokojil s tou kávou, snažil som sa na druhýkrát, keďže som nebol vzdelaný o káve, čiže to bolo dosť ťažká robota pre mňa vtedy a tak som to nechal tak. Trošku sklamaný som bol z celého dňa potom. A prišiel som domov, som začal surfovať na webe ohľadom káve a bol to taký týždenný cykl, že som skúšal niečo akože s pomocou internetu vylepšiť. Ale chcel som niečo vážnejšie potom neskôršie. Ja som začal vyhľadávať na internete nejaké kurzy ohľadom kávy a potom som sa k tomu dostal. Proste. Áno, išiel o to zákazníka, o hostia, ktorý bol nespokojný a tak doteraz by som mu mohol aj poďakovať. No, akože odtedy som ho už aj stretol viackrát v inom podniku. To bolo super. To barista. Teoreticky by sa dalo povedať, že také aj neexistuje, že to barista proste, lebo barista sa musí vzdelávať kuse v kuse, akože do nekonečna. Mohol by som povedať o nejakých osobnostiach, no dajme tomu, že obdivujem napríklad Willima Davisa. Ale proste, no tak ja si môžem úplne na inom leveli, ale proste aj on by taký významný človek z celosvetovej baristike, aj on sám by povedal, že proste on tiež ešte nevie všetko, furt v kuse sa niečo mení, aj okolo tej káve, nejaké nové informácie sa dostávajú. Čiže každý sa musí v kuse vzdelávať ďalej a ďalej. Akú kávu? Určite, samozrejme, že výberovú kávu. Preferujem jednodruhové arabiky. Tak už len kvôli kaviárni, samozrejme, espresso a cappuccino. A popri tom, keď sú nejaké objednávky na filtrované káve, tak veľmi rád ich pripravujem, samozrejme. Momentálne máme ponuke Hario V60. Pár rokov dozadu som začínal vždycky, každé ráno sa mi začínalo dávať tomu v práci s cappuccinom a potom ďalej priebehu dňa už len espresso som pil. Hosťom by som odporúčal, nech si dajú to, čo im fakt chutí. Ale zase sú vymyslené tieto mliečne nápoje, sú to pravdepodobne pre tých menších kávičkárov alebo začiatočníkov, ktoré sú to veľmi dobré alternatívy na to, aby sa dostávali k tej káve tak postupne bližšie. Čiže keď tak, kľudne nech si dopravia cappuccino samozrejme, ale jasne, že baristu poteší, keď ho skúša niečo trošku že viac tej káve, nejakú filtrovanú si
si nechá odporúčať, alebo espresso čisté nejaké kvalitné, nejaké etiópske, dajme tomu, nejaké v ponuke. Espresso alebo latte, no tak u mňa by vyhralo espresso jednoznačne. Tuším, to bolo roku 2011, tak tedy ešte spoluzakladateľa som spoznal, Peťa Ondrejku, bol to na majstrovstvách Slovenska baristov, to bol tuším v Žiline vtedy. Tak normálne si aj pamätám, že on súťažil, ja som sa bol akorát len pozrieť na tie majstrovstvá. Bol som veľmi uvažoval nad tým, že či pôjdem, ale tak vtedy som ešte dosť neskúsený, čiže radšej som to vynechal. Ale jeho si pamätám. Mal aj takú čiernu košelu na sebe a tuším nejakú oranžovú kravatu. Už konkrétne ich kávu som pil, tuším, prvýkrát rok na to, tuším, Tanzániu, Kilimanjaro. To nám jeden spoločný kamarát priniesol, Marek Lörinc. Tak veľa rokov dozadu mi prišla taká úplne, že iná, jak ostatné kávy boli vtedy. Totiž som pil ešte rôzne komerčné kávy aj. Aj jednodruhové kávy, keď som mal nejak v ústach, tak boli určite horké, tmavšie, pražené. Akože v tej dobe som ešte akože moc nepoznal túto ďalšiu cestu, tú svetlejšie pražené kávy. Čiže no bola určite zaujímavá pre mňa vtedy. A ma to tak chytilo určite, že proste sa mi páčilo, že niečo nové, niečo iné už. A nie je také rovnaké, nie také rovnaké chute, jak predtým, že proste všetko horké, že základ horkosti. Toto fakt, že bolo také jasné ovocné tóny, proste to fakt ma zaujímalo. Neviem, koľko rokov dozadu to bolo, či pred 3 rokmi. Mala táto pražiareň objednané kávy od 90 plus firmy a mali takú trojicu etiópskych káv, takú veľmi úžasnú trojicu Etiópia, Čembe, Beloja a Idido. Tak nafiltrovanú kávu ma určite dojala vtedy Beloja, Čembe. Si pamätám, boli také jahodové tóny a také krémové telo dosť. A na espresso ma strašne dojala Idido. Bola strašne výrazná, silné telo úplne a už presne si nepamätám. Viem, že tak fakt, že po dlhej dobe vtedy tá taká bola fakt, že prekvapivo, že úžasná, že to topka na svete, by som povedal. A Honduras. Z Hondurasu, tuším, iba jedna káva bola, už presne si nepamätám názov, ale určite Honduras. Tóny broskyne tam boli cítiť. Tie silné telo. By som povedal, že veľa ľudí, veľa pražiarov už praží ako takzvanou akože third way formou, ale aj na Slovensku sú, dajme tomu, že sú viacerí takí pražiari, či tak pražia podobným štýlom, ale Green Plantation už s tým začalo niečo skorej, už sa s tým dlhšie zaoberá a by som povedal, že už majú také skúsenosti s tým pražením, že proste dokážu aj ten third wave spraviť úplne úžasne, že proste nie je jedno, že či proste človek dobre upraží na svetle a pritom môže byť to svetle úplne, že veľmi nechutne upražené, že proste taká a nebude chutiť tak, jak má, že proste bude podpražené, alebo netrafí sa na tie nádherné tóny, čo Green Plantation. Tak už len kvôli tomu, že je to pražiareň, ktorý praží na Slovensku a som povedal, že treba ich podporovať. Majú vždy čerstvý produkt. Človek, ktorý si objedná kávu, vždy dostane domov od kuriéra fakt tú čerstvú praženú kávu.
O toto ide, aby bola káva čerstvo, aj upražená, nielen čerstvo pomleta. To je veľký rozdiel. Ako moc nemám za čo, samozrejme každý robí chyby, ale no tak môže sa stať, že človek zabudne na nejakú objednávku, alebo nejaká chyba sa môže vyskytnúť, ale takéto chybičky, keby sa niekedy odstráni, ale tak v poslednej dobe sa také nestalo. Aké chyby môže robiť barista v kaviarni? No v prvom rade by som povedal, že je to namyslenosť. Ale jedná sa o takého baristu, ktorý je namyslený, ktorý si myslí, že úplne, že tie základy aj ovláda a pritom není to tak. A že si tie chyby neuzná, že proste snaží sa presviečať od druhého, že proste áno, je to dobré a pritom kebyže príde nejaký človek, si vychutná tú kávu od neho a vie to fakt, že objektívne ohodnotiť a je, dajme tomu, aj samozrejme na vyššom leveli od neho, tak by sa tedy mohol popáliť a proste no, musí byť pokorný ten človek. A, no v prvom rade, keď bude mať pokoru a lásku voči tej káve, tak proste v tom by som povedal, že v tomto je všetko, v tom, toto je akože tajomstvo, ako sa stať lepším baristom, ako si vykonávať svoju prácu, by som, no, dajme, akože môžeme to v úvodzovka povedať, že práca, alebo je to aj hobby, čiže musí byť tá pokora hlavne a tak musí a učiť sa ďalej proste, učiť sa nové veci, nebáť sa tých nových vecí, treba samozrejme experimentovať. Zázračne by som nepovedal, že je to trik, ale vždy nech dbajú tí ľudia na tú vodu, akú majú, že aby bola kvalitná tá základná surovina, okrem tej kávy, tá voda by bola kvalitná, aby nebola moc tvrdá, používať nejaký filter na vodu. Obyčajné brity sa dajú zohnať, brita kámice proste. Strašne veľké rozdiely spraví. Tak hlavná rola takejto kávy určite by mala vyvieť niečo pre hostí, čo im dá už o niečo viac a niečo nové hlavne. Že dá tým ľuďom najavo, že tá káva proste má milión tých ciest. Tak hostia sú zatiaľ tí, čo ochutnajú, tak väčšinou ľúbi. Samozrejme, ako ľudia ešte, no tak na Slovensku sú dosť konzervatívni voči novým veciam, alebo tak jasne niečo, čo už, na čo si už zvykli po neviem koľkých rokoch, tak proste ťažko zmeniť tie chuťové profily. Čiže je to ťažká robota s tou kávou, ale tak väčšina je nadšená určite z takej výberovej kávy. Niektorí pochopia, niektorí už len to pijú, samozrejme, začali tak postupne a vnímajú to celkom dobre. Takú vtipnú máme. Aj tuto v kaviarni sme mali jednu pani, tak kolega jej opísa pri stole, že je nádherná ovocná káva. Acidy tu tam bude cítiť a tak ďalej, klasické reči o tej kávy a tak tá dáma si čakala možno niečo iné, ako bolo jej povedané, alebo to ináč vnímala tieto slova, alebo tie chute. A spýtali sme sa aj ono, či cítila tie tóny, tak ona iba toľko odpovedala, že no, ja som cítila iba ocot. Čiže a bolo také, to bola taká jedna príhoda. A ďalšia príhoda bola, keď som bol z Green Plantation pripravovať kávu na Strekovskom vinom festivale, už asi 3 roky dozadu tuším, alebo 2 roky dozadu, už nepamätám si presne. A jeden zákazník, tak
šikovnou múdrosťou nás upozornil, že to káva je kyslá a určite sme mali studené páky, to preto. Čiže nás tak vyškolil a sme sa tak dobre posmiali na tom.